Obedy zadarmo z jedného z Ficových sociálnych balíčkov nie sú obedy zadarmo. Sú to obedy s dotáciou. Na jedno jedlo pre jedno dieťa euro 20 centov. A k tomu všetkému sa pridávajú nervózni rodičia, ktorí častokrát ani netušia, čo majú robiť a ako to celé funguje. A nervózni sú aj v samosprávach, ktoré musia financovať nákupy nových zariadení. A problémy majú aj jedálne, pretože im pribudli papierovačky a častokrát chýba personál. Ako to teda vyzerá na začiatku školského roka, od ktorého majú mať všetky deti na základných školách a takisto aj v poslednom ročníku materských škôl obedy v úvodzovkách zadarmo? A prečo, ak majú byť zadarmo, musia rodičia stále platiť? Za čo vlastne platia? A čo všetko dokáže pokryť štátny príspevok euro 20 centov? Prečo jedálne hovoria, že to nestačí? A budú stačiť ďalšie ministerské opatrenia? O tom všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s vedúcou súkromnej školskej jedálne v Bratislavskom Ružinove, Annou Brinkáčovou. Pani vedúca, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste k nám opäť prišli, aby sme mohli tak, ako sme sa zhruba pred rokom rozprávali, že dobre, nechajme to tak, lebo boli tam z vašej strany obavy z toho, čo bude, a že teda skomentujme to, keď už to príde naplno aj do základných škôl. No tak to tu máme a ja sa vás, pani vedúca, hneď na úvod pýtam, aký máte začiatok školského roka. Stalo sa aj u vás, že ste mali v pondelok pred jedálňou desiatky nervóznych rodičov, ktorí nevedeli, že teda či majú platiť, nemajú, ako to vyzerá, možno aj nejaké drsnejšie výmeny, že prečo od nich chcete peniaze, ak je to zadarmo a podobné veci. Zažili ste to? Áno, zažili sme ako to. Ako to vyzeralo? Mali sme to, ale no bolo to také rôzne, viete, ja mám z toho takého všetkého zmiešané pocity. Dotácia euro 20, pýtali ste sa, na čo to je. No pokrýva to suroviny. Časť surovín, pretože nepokrýva to celú stravnú jednotku, pretože ministerstvo školstva vydalo nové finančné pásma, podľa ktorých sme sa riadili, čiže obed pre prvý stupeň stojí euro 21 a obed pre druhý stupeň stojí euro 30. Čiže náklady na ten doplatok, to 0,1 a 10 centov. Momentálne prevzala na seba mestská časť Ružinov, ktorá nás bude vyplácať. Predpokladám, že asi ku koncu roka. A čo sa týka ďalšieho poplatku, sú to režijné náklady, ktoré hradí rodič v plnej výške. Samozrejme, že rodič hradí takisto aj obed, pretože v prípade, že neodhlási dieťa z obeda, je povinný ho uhradiť v plnej výške, aby my sme mohli vlastne vrátiť štátu späť tú dotáciu, pretože to zavinil rodič svojim nezodpovedným prístupom, že si neodhlásil dieťa, ak nie je v škole. Je tam nejaká taká, že lehota povinná, že doteraz musí, alebo to každá škola si, každá jedálne vyrieši sama, že dokedy sa musí ten obed odhlásiť, aby ho rodič nemusel celý zaplatiť? Všeobecne záväzné nariadenie prijalo UZUS a bolo schválené poslancami, že obedy sa odhlasujú do 14. hodiny predchádzajúceho dňa. Okay. Je to trošku nešťastné riešenie, pretože obyčajne v noci zvyknú deti ochorieť, zvyknú mať problémy, takže tá lehota, ktorú sme mali, že ráno do 8. bolo ideálne, pretože ten rodič mal šancu si to dieťa odhlásiť. A vy ako ľudia v jedálniach ste si to stále vedeli zadministrovať, pripraviť s tým, aby ste neplýtvali potravinami, tými súrovinami a ale týmto, hej? Že bolo to OK aj do 8. Áno, samozrejme, bolo to úplne v pohode, ale nevadí. Dobre. Ďalšia vec je taká. Počkajte, trošku to prekáža, čiže ak mi dieťa ochorie ráno, zistím, že má 38 stupňovú teplotu, tak už mi je to, no nechcem povedať, čo platné, už budem musieť ten obed zaplatiť, lebo to dieťa nepríde do tej školy. No pretože to dieťa nepríde do školy, tým pádom neabsolvuje ani jednu vyučovaciu hodinu a v tom prípade vy nemáte nárok na ten obed. Dieťa má nárok na obed len vtedy, ak navštívi školu a absolvuje aspoň jednu vyučovaciu hodinu. No dobre, nemá nárok na obed, ale ja ho musím aj tak zaplatiť, lebo som ho predchádzajúci deň neodhlásil, keď ešte veselo behalo, povedzme, po vonka, hej? Áno, presne tak. No. Ale môžete si ten obed zobrať. Môžete si pre neho prísť, keď ho zaplatíte, môžete si ho zobrať ten obed. Takže ešte takáto možnosť tam prípadne, že odbehnem si z roboty. Pretože, ale môžete si ho zobrať ten obed. No dobre, ale skúsme to ešte viac teda vysvetliť. Vy už ste to načali, že v tomto momente to vyzerá tak, že teda ak niečo rodičia platia, tak je to nejaký manipulačný poplatok a akási zábezpeka. Môžete vysvetliť vlastne, čo sú to za peniaze? Takto, ten manipulačný poplatok, to sú režijné náklady. To sú náklady na energie, na mzdy. Aha, čiže to nepokrýva tých 1,20. To nie je, že obed, nie, že aj s energiami, aj s výplatami, aj so súrovnými. 1,21 a 1,30, respektíve to euro 20, ktoré momentálne dostávame, sú pokryté súroviny. Iba súroviny. Iba súroviny. Nie, správa. Nič. Súroviny. Okay, rozumiem. A
Ďalší poplatok, to je ten režijný poplatok, áno, ktorý proste pokrýva tie náklady na prevádzku. A sú zariadenia, netvrdím, že všetky, naše zariadenie napríklad nevyberá žiadny poplatok. Nie? Ten depozit, takzvaný. No, ešte zostane pri tom manipulačnom. Hneď potom sa dostane manipulačný, tomu depozitu. Manipulačný, áno, to sú tie režijné náklady. U vás je to koľko? U nás, my máme prijaté v celom Ružinove je 13 eur na mesiac. OK, no s týmto sa stretávame, pretože máme aj na našom expresáckom Facebooku obrovskú debatu s tým, áno, a tam tie sumy sú rôzne, ale povedzme, že plus minus toto. Je to, myslím si, že je to podľa mestských častí, ako ktorá mestská časť si prijala, aké všeobecne záväzné nariadenie a koľko tí poslanci odhlasovali, ako si prepočítali náklady. Je to individuálne. Čo, minimálne teda v Ružinove sa platí za obedy zadarmo 13 eur na mesiac, 13 hej? 13 eur na mesiac, okay, je režijný poplatok. Dobre, my sme teraz mali režijný poplatok aj v minulom predtým? Období, áno. Vtedy sme vyberali 8 eur, pretože dotácia od štátu je tak malá, že nepokrývalo to všetky náklady. A vzhľadom na to, že školské jedálne sú len školské jedálne, nie je to reštaurácia, nie je to žiadne zariadenie. Samozrejme. Proste niekto tie náklady zaplatiť musí. Čiže no, je to rodič. Isté. Hej? No, tento rok sa teda prijalo, že bude sa platiť 13 eur, čo si myslím, že teda je v poriadku, pretože 13 eur na mesiac nie je až taká položka, si myslím, na to, že vám celý kolos. No veď niekto musí teda tam pracovať a nejak tam svietiť, kúriť, robiť, ako sa hovorí. Tak, takže to si myslím, že je v poriadku. A čo sa týka toho ďalšieho poplatku, zábezpeka, alebo depozit? Zábezpeka, tak to takisto je na jednotlivých častiach, alebo možno na jednotlivých školách, ako sa ktoré rozhodnú, pretože je to zábezpeka preto, že pokiaľ ten rodič to dieťa neodhlási z obeda, alebo dieťa je v škole a nevyberie si obed, aj vtedy je rodič povinný to uhradiť, pretože už to jedlo bolo uvarené, tak na to je táto tá zábezpeka, aby tá jedáleň mala z čoho sťahovať tie peniaze. Že sa stane takáto situácia. Že sa stane takáto situácia, pretože tá jedáleň tie peniaze, ktoré dostala, musí vrátiť štátu. Aha. Takže aby a neminula, hej, tak. Áno, okay, pretože okay, keďže to ten rodič zapričinil, proste tým, že neodhlásil, dieťa si nevyzdvihlo obed. Do 14. áno, niekto to musí zaplatiť. A aby to nemusela platiť tá vedúca tej jedálne, tak sa vyberá táto zábezpeka. No, ono to dáva logiku zasa. Áno, určite. Do istej miery. Takže preto je tá zábezpeka. Ale hovorím, nie všetky školy to majú. Naša škola to napríklad nemá. Môžu tam byť ešte nejaké ďalšie výdavky, ktoré môže škola alebo jedáleň od rodičov žiadať, alebo toto je tak maximum? Nie, to je maximum. To je všetko, to je všetko, áno. No, keby som mal byť teraz čisto technický, lebo teda reagujem aj na tú prvú otázku, ktorú som vám položila, vy ste potvrdili, že častokrát tí rodičia toho prvého nevedeli, dokonca oni mali vlastne už do konca augusta poslať na tú školu, kde ich deti chodia, žiadosť o to, že teda áno, budú moje deti tam chodiť na obed. To je tá prvá zmena, čiže prvý papier, prvá štvorka pre rodičov. Nakoniec sa zistilo, že mnohí o tom nevedeli a že teda nemali tie žiadosti a toto. Čiže toto je tá moja otázka, že povedzte, že ako teda, veľmi stručne nám to vysvetlíte, ako teda ten systém vlastne dnes funguje? No úplne jednoducho, ako my sme si to už zjednodušili, akože my sme to už vzdali. Akože my sme sa prestali rozčulovať, my sme sa prestali naháňať. Je to, hej, na rozčulovanie? Je to na rozčulovanie, poviem vám. Nervy boli z toho obrovské, pretože informácie ohľadne toho boli minimálne. Naozaj mestská časť v Ružinovská nám zriadila, proste mali sme stretnutie, kde nám podali informácie, ktoré mali. Ktoré nemali, nám nedali. Jasné. Veľa informácií máme z médií. A čo sa týka týchto zápisných lístkov, zase veľká vďaka našej pani riaditeľke a teda viacerým riaditeľom naozaj, lebo si myslím, že všetci riaditeľi a škôl sa veľmi snažili pomáhať tým jedálňam, verím tomu. Takže naozaj veľká vďaka našej pani riaditeľke, ktorá na konci školského roka rozdala všetkým žiakom tieto zápisné lístky, vyzbierali to všetko. Všetko to zosúladili, pospisovali, spočítali, prepočítali naozaj, aby nám to sedelo, pretože všetci sa boja toho, že aká príde kontrola, kto to bude kontrolovať, ako sa to bude kontrolovať, aké pokuty z toho vzniknú. Proste je z toho vážne veľký stres, veľké napätie a to nehovorím okrem toho, že začal školský rok, ktorý sám o sebe prináša strašne veľa kadejakých problémov. Takže zvládli sme to. Je pravda, že niektorí rodičia nepochopili presne, ako to je, pretože na základe toho zápisného lístka, ktorý oni síce na konci školského roka podpísali, strašne veľa rodičov ten zápisný lístok v podstate ani poriadne si neprečítalo a podpísali to. Aha. Prišli v septembri, rozčulovali sa, že boli prihlásení na obed.
neuvedomili si, že sú povinní rodičia od prvého dňa, keď vedia, že dieťa nepôjde na obed, musia to dieťa zo školy odhlásiť, pretože na základe zápisného lístka je už to vlastne dieťa... Už vlastne boli tie obedy nahlásené. Prihlásené. Čiže už začalo dochádzať k tomu, že vlastne oni musia platiť, lebo... Áno. Ich deti, skrátka, povedzme, pre 2-3 dní nešli na obed. Áno. Ja neviem, proste, z akých dôvodov. Áno, lenže doteraz to fungovalo tak, že proste rodič, keď vedel, že to dieťa nepôjde na obed, buď nezaplatil obed a tým pádom áno, sa ho to netýkalo. Alebo do tej 8 rána ešte to stihli teda odhlásiť. Alebo ráno do 8 zavolal a odhlásil, ale proste... Rozumiem. Teraz to už tak nefunguje. Jednoducho momentálne sú tie pravidlá nastavené tak, že buď áno, dieťa je v škole a obec si vyzdvihne, a keď nie, je rodič povinný to dieťa odhlásiť. No stalo sa nám samozrejme, že ten prvý deň tie deti prihlásené boli a tí rodičia si to, ja verím tomu, že v tom zhone a proste v tom všetkom, čo mali ten formál okolo toho, ani možno neuvedomili, že to musia odhlásiť, ale žiaľ, musia to zaplatiť. Čo sa týka tých počtov žiakov, je tam, cítite tam nárast zásadný? Áno, my sme mali pomerne veľký počet strávnikov. My sme mali minulý školský rok 755 detí na škole a zhruba tých 697-700 v jedálni. Okolo 80 až cez 80% plus minus. My tých strávnikov máme dosť. No, tento rok máme už cez 850 detí na škole a k dnešnému dňu máme 700 strávnikov. Zvládnete to personálne a vybavením, ja neviem, aj viete, priestormi a všetkým týmto? Je to náročné. Priestorovo možno by sa nám zišla väčšia jedáleň, aby sa tam tie deti pomestili. A čo sa týka personálu v kuchyni, ako naozaj, ja si nesmierne vážim moje dievčatá, ktoré robia túto prácu, pretože nebyť ich, nezvládame to. A sú to dievčatá, ktoré bojím sa, že keď mi táto generácia odíde, tak už to nebude mať kto robiť. Viete, sú to mamičky, babičky a rozumiem. Oni to robia s láskou a naozaj to robia veľmi dobre, takže fakt veľká nesmierna vďaka odo mňa pre moje dievčatá. A pani riaditeľka je nám veľmi napomocná v tomto, ktorá nám urobila perfektný rozvrh, čiže aby sa nám tie deti v tej jedálni nezrážali. Že ste sa na to akože aj dlho chystali, celkovo aj logisticky, no, aj takto? My sme sa s pani riaditeľkou na toto chystali už v podstate od januára tohto roku. Odkedy vlastne bol ten zákon, začal platiť a začal platiť teda pre tie materské školky, áno, posledné ročníky, jasné? Áno, my sme toto už všetko spolu preberali, my sme to riešili, my sme sa na to pripravovali a najhektickejšie to bolo vlastne cez tie letné prázdniny, kedy sme vlastne už museli spárovať systém a vďaka tomu, že naša škola je celá elektronicky vybavená, že naozaj majú elektronickú triednu knihu, majú proste internetovú žiackú knižku a našťastie aj my v jedálni sme takto vybavení, čiže my sme cez leto požiadali našich technikov, aby nám spárovali systém, čiže ja len môžem povedať, že hlboká vďaka. Hej, čiže veľká ani vďaka, nejaké zásadné náklady to neboli toto urobiť? Nie. OK. No a aké máte, povedzme, aj signály od kolegov, kolegyň, povedzme, zo zvyšku Slovenska, čo sa týka personálu, aj teda toho materiálového vybavenia, to je, ako to vyzerá? To už je trošku horšie, lebo sú prevádzky, ktoré naozaj majú veľký problém. Do dnešného dňa ešte fungovali prevádzky, ktoré bežali na klasické lístky. Proste tým, že my máme čipový systém, pre nás to bolo to o mnoho jednoduchšie, ale tieto prevádzky, ktoré bežia na lístky, tak museli zakúpiť počítače, museli zakúpiť programy, čipový systém, proste, alebo neviem si to predstaviť, ako že by to robili ručne. Neviem si predstaviť, ako chodia po triedach, alebo kedy im nahlasujú stavy tých detí, ako majú odkontrolované, že ktoré dieťa je v škole, ktoré má nárok na ten obed. Fakt si to neviem predstaviť. No, musí to byť veľmi náročné a neviem, kto to robí a neviem, dokedy to robia. A kým to oni spočítajú, kedy začínajú variť, ako vydávajú obedy, viete, ako to je, administratívne je to strašne náročné. Z tých čiastkov informácií, ono je samozrejme obrovské množstvo, ale povedzme, že sú samozpäť napríklad Nitra, tam som čítal, že 130 000 eur ich stálo do vybavenie jedálni, technologicky, potom sú tu povedzme nejaké ministerské čísla, ktoré hovoria, lebo to má na starosti Richterovo ministerstvo, teda ministerstvo práce, že oni si spočítali, že chýba okolo takmer 1400 toho personálu, taký oni hovoria, že pomocné kuchárske sily, z toho, že nejakých 1000 už akoby prijali cez tie úrady práce a neviem čo, sedí to, pomôže alebo ako to vlastne neviem, vy vnímate? Neviem, k tomuto sa vám neviem vyjadriť, ale viem, čo sú také tamtami kuchynské, ktoré vlastne sa šíria medzi vedúcimi. Viem, že proste chýbajú tie sily, ale za tie platy, ktoré oni majú. Bohužiaľ, nikto to nechce robiť. Naozaj je veľký problém dostať ľudí na túto prácu, pretože tá práca je veľmi namáhavá, je náročná a
neviem si predstaviť, ako keď ma niekto robí za 400 eur mesačne na ruku. Uha, takéto tak sú ako, ja viem, že je to pracovná doba od do, že proste, že sú tam tie voľné víkendy a tak, ale tí ľudia musia z niečoho aj žiť. A takisto nikoho nezaujíma, že on musí platiť aj nájom, aj energie, všetko, proste to nikoho nezaujíma. Musí platiť. No, s tými financiami sa zhruba týždeň dva dozadu šéf Smeru Fico, ktorého nápad toto bol ešte pred rokmi v rámci tých sociálnych balíčkov, vyjadril, že okej, že teoreticky by sa dalo zvládnuť, že namiesto tej dotácie 1,20 by bolo 1,21 a 1,30. To je to, čo ste ale vy pred chvíľočkou povedali, že už predtým zase ministerstvo vydalo novú smernicu, ktorá hovorí, že toto sú tie náklady na tie suroviny. Ja neviem, to by pomohlo nejak tomu, keby aspoň sa to takto zreálnilo? No, keby to znavýšili tú dotáciu štátnu na to, tak by odbremenili mestské časti. Aha, čiže tie by nemuseli zo svojich rozpočtov doplácať ten cent a tých 10 centov, pretože momentálne to má na pleciach mestská časť u nás, neviem, ako je to inde. Aha. Či to, možno, že niekde to presunuli na rodičov. Aha. Ale mestská časť Ružinov si to zobrala na seba, na svoje plecia, čiže oni to budú doplácať. Čiže ak by sa zvyšila tá dotácia na 1,21 a euro 30, tak tým pádom by tá mestská časť nemusela z toho svojho rozpočtu na to dávať. Ale to a je všetko. Rodičia by ostali na tom manipulačnom poplatku, ktorý je teraz. Hej, že ten, určite, to je jasné, že tam nedá s tým nič robiť. No, z toho pohľadu tam vidíte aj nejaké ďalšie závažné medzery, lebo ja nechcem tu teraz fabulovať, ale teraz viete, aj v tých diskusiách všetky sa objavujú, no, sú tu aj také vážne sociálne prípady, ktoré už pred týmto opatrením tie deti mali nárok na obedy zadarmo, ja neviem teraz, či v úvodzovkách, alebo aj skutočne, a dokonca sa spomína, že pre niektorých je to ešte teraz drahšie, keď je to zadarmo. Je vôbec možná takáto situácia, že niekto môže zaplatiť nejaký rodič, alebo ja neviem, viac, ako platil predtým? Alebo sú to len také povery? Ja vám poviem, ktorí rodičia platia viac. Čo sa týka týchto sociálnych prípadov, tej prvej otázke, sociálne prípady mali obedy zdarma aj doteraz. Áno. Pretože sociálne úrady proste vyplácali týmto deťom obedy a tí rodičia platili len ten režijný poplatok. Okay. Bol síce menší, ale platili ho. Čiže oni neplatili tie obedy. To fungovalo, to bežalo. Proste miestny úrad zaplatil odbor sociálnych vecí, vyrovnal stravu za to dieťa. Rozumiem. Viac platia tí rodičia, ktorí majú deti na 8-ročných gymnáziách. Aha, prečo? Pretože zvýšila sa stravná jednotka a zvýšil sa režijný poplatok. A teraz matka, ktorá má napríklad deti, dve má na základnej škole a jedno dieťa má na 8-ročnom gymnáziu. Tie na tej základnej škole majú hradené suroviny. Ale 1,20 teda? 1,20, ale režijný poplatok sa zvýšil, čiže tam platí za tie dve deti. Na tom 8-ročnom gymnáziu zvýšila sa stravná jednotka a zvýšil sa režijný poplatok. Čiže keď si to tá mamička všetko zráta dokopy, tak platí viac, ako platila v minulom školskom roku. Počkajte, to je o tom, roku. Že pre 8-ročné gymnázia neplatí tá dotácia? Nie, alebo? Neplatí. Aha, nie, tie čiže deti ako sú deti na 8-ročnom gymnáziu, tak sú áno, ako stredoškoláci, všetko áno, platí rodič. Áno. No, tak z toho pohľadu je to jasné. No a potom, čo tie... Inak aj tu mi napadá, nemôže byť aj toto problém, napríklad, čo sa týka tých depozitov alebo zábezpek, že okay, že napríklad tieto deti zo sociálne vylúčených skupín, že nemôže aj im teraz pribudnúť takáto určite nejaká áno, zábezpeka, čiže áno, aj o pokiaľ, to tu môže byť vyššie. Pokiaľ majú prijatú nejakú internú smernicu školy, že skrátka to vyberajú, že proste to vyberajú, tak ten rodič je povinný to zaplatiť. Mm-hmm, rozumiem. No, spomínali ste mi aj predtým ďalšie problémy, také akoby nevysvetlené dnes, ktoré možno ani vy neviete ešte sami, ako budete riešiť, alebo ako to celé bude vyzerať. A to je to, čo ste mi hovorili, že OK, tak dieťa, ak absolvuje čas toho vyučovacieho procesu, povedzme jednu vyučovaciu hodinu, už je tam ten nárok na ten dotovaný obed. No, ale zároveň hovoríte, že aj dieťa, ktoré je so svojou triedou na lyžiarskom výcviku alebo na škole v prírode, aj to je vyučovací proces, žiadna dovolenka. No tak mi povedzte, ako sa to bude riešiť vtedy? Vy budete vracať tie peniaze, alebo tie deti si budú ich nejak im ich dáte a oni ich donesú na ten hotelík alebo na tú chatu, kde budú ubytovaní a tam im budú variť v úvodzovkách zadarmo? Čo napríklad s takýmito situáciami? No, tak toto je situácia, na ktorú vám neviem odpovedať, ale poviem vám, ako sme si to zariadili my u nás. Aha. U nás sme sa dohodli na tom, že tieto deti budú u nás odhlásené z obeda a my tie peniaze vrátime štátu. Okay. A pokiaľ sa nevymyslí niečo
No dobré, to je vaše rozhodnutie, že ideme to robiť takto, aby to bolo košer, hej? To je naše no, rozhodnutie, tak potom aby to bolo posledná košer. Otázka, nemám odkiaľ mať informáciu, pretože... To ma mrzí, lebo tu máme... Nedostali sme žiadny takýto metodický pokyn. No na toto tu máme určené štátne inštitúcie, jedna z nich by mala byť asi aj ministerstvo školstva, a preto moja posledná otázka, ako sa vám komunikuje s nimi? Oni nie sú schopní vám toto všetko vysvetliť, ako postupovať v takýchto konkrétnych prípadoch? No my sme z ministerstva školstva nedostali žiadnu informáciu a informáciu, ktorú máme z mestskej časti, tak to, či oni majú z ministerstva školstva, alebo odkiaľ neviem, ale jediný, kto poskytuje informácie k týmto obedom o dotáciách, je občianske združenie, asociácia školských zariadení, ktorí robia semináre. A to je nejaká organizácia ministerstva školstva? Alebo keď hovoríte občianske združenie, to asi nie. To je asi proste občianske združenie. To je občianske združenie, áno. Namiesto ministerstva školstva vysvetľuje, ako sa máte správať. Ja síce neviem, odkiaľ oni majú informácie k týmto obedom, ale organizujú tieto školenia, pozývajú vedúce zariadení na tieto školenia, za ktoré samozrejme vyberajú poplatok. A musíte za to ešte zaplatiť, že vám vysvetlia, že čo robiť? Áno, pokiaľ sa chcem ja dostať týmto informáciám a môžem sa stať členkou tejto organizácie, ale keď nechcem byť členkou tejto organizácie, tak pri každom takomto školení si musím zaplatiť poplatok a platím za informácie, platím za materiály a proste... Tak to je zaujímavé. Dobre, budeme sa určite pýtať aj na tieto informácie, o ktorých hovoríte. Ja budem rád, pani Anna, keď k nám zasa prídete po čase, aby sme videli, či sa treba spohlo niečo, či sa to zlepšilo alebo čo. Dnes vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Anna Brinkáčová, vedúca súkromnej školskej jedálne tu v Bratislavskom Ružinove. Ešte raz ďakujem, že ste boli a príjemný deň želám. Ďakujem podobne. Všetko dobre.